Moje meno je Jučík a vítajte pri ďalšom unboxing videu. Kávička musí byť. Dneska sa pozrieme na balík Surface Pro. Nože tupie. Asi by som si mal aj nož objednať. Minimálne. Poctivo zabalené. Či mi to aj po papuli dalo. Folíka bublinková. Perfektná. Tak. Takže máme tu MOSFET značky Zeus od Cimy. Zeus, perfektný. Ďalej, ďakujeme ako vždy. Dodací list, nálepočky ďalšie. Ďakujem pekne. Čiapočka v multikame, ako môžete vidieť aj vestu, aj vlastne všetko, celkovo prechádzam do multikam. Čiapočka perfektná, kde sa dajú dať aj našívky. Ďalšia folíka. Tu máme niečo. Opa, ak pekne zabalené. Že máme tu jednu vazelinku na koles. Ale čo? Druhá vazelína. Jedna je na kolesa, druhá je na vzduchotechniku. Vazelínky. Nech to máže, jak sa povie. Kto máže, ten jede. Alebo skôr kto máže, ten nezadrie. T1 konektory. Pre istotu radšej som si 3 objednal. 3T. Neviem prečo to síce takto balia, takto škaredo. Vysokorýchlostné kolesa 13:1, keďže v predchádzajúcom videu som si takisto objednal kolesa 13:1 a bol som s nimi spokojný. A posledná vec. Dopreč. A posledná vec. Gilie. Maskovací oblek pre snajperov. Maskáčik perfektný. Vyzerá to asi takto. Takže maskovací oblek pre snajperov, čo som už strašne dlho chcel. Konečne som sa k tomu dostal, keďže mali aj tú veľkosť, ktorú som ja chcel. A aj vzor. Takže teším sa na to a ML veľkosť. Takže to by bolo k tomuto unboxingu. Tento unboxing bol taký trošku menší. Takže máme suma sumárom. Za toto ma ľudia zajtia. To je akože hláška. Digon. Takže maskovací oblek. Takže v maskovacom obleku sa nachádza aj vrchný diel, spodné nohavice a spodné neviem či sú aj horné, ale môže byť aj spodné. Takže vrchný diel, nohavice a takisto aj maska alebo taká vec proste na hlavu, maskovácia, chápeš. A je to vlastne 100% bavlna, takže preto žiaden pláz, ale bavlna, vieš, keď sa vyvaláš v lese, tak celý les bereš aj zo sebou, chápeš. Aj s mrancov, ale aj s mravcov. S mravcami som chcel povedať, aby sme boli pri tom, hej. Takže aj s mravcami. Maskovací oblek, čiapočka multicam, vlastne kvôli tomu som si ho aj objednal, kvôli obleku, lebo s príľbou na hlave nie je žiadna slava ešte v obleku. Takže dáme do lesa. MOSFET od Zeusu, Cima značka, som veľmi zvedavý na ňo, teším sa na ňo, uvidíme. Vysokorýchlostné kolesa, 13:1, trojo T1 konektorov, môj pocit. Dve vazelínky na vzduchotechniku kolesa, takže to uvidíme. Vazelínky musia byť, nálepočky, ďakujem, to je ako darček, ďakujem krásne. Ďalší dodací list a samozrejme ďakujeme za váš nákup. More z toho mi padá. Takže ak sa ti toto video páčilo, budem rád, ak mi zanecháš komentár, ktorá vec sa ti páčila, alebo možno rozobrať v ďalšom videu. Lajčík, to už nechám na tebe, alebo dislike. Je to na tebe, bratku, slobodná voľba. Budem rád, ak mi dáš aj odber, čo ma samozrejme posunie ďalej k ďalšej tvorbe videí. Vidíme sa pri ďalšom videu. Uvidíme, či to bude unboxing, alebo dáky, už nepadaj Digon, alebo dáky challenge. Uvidíme. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. A kávička perfektná. Dodací list. 1,72 kg. Digon. Ďalšie. Všetko.